Naším cieľom je aj zlepšiť to povedomie poisťovníctva na Slovensku, práve kvôli tomu, že sa stretávame s tým, že má zlú nálepku. Ľudia neradi počujú slovo poistenie, ľudia majú radi finančných poradcov, neradi sa rozprávajú celkovo o poistkách, čo sa ani nečudujem, pretože máme veľa nešťastných a sklamaných klientov, ktorí reálne si platili poistku a keď prišlo na lámanie chleba, tak nedostali plnenie. A ten klient nevie, že on to plnenie nedostal preto, lebo nemal tamto konkrétne pripoistenie. Napríklad, bol som na penke, platil som si 70 eur za poistku, ale keď som bol dlhodobo PN, z poistky som nedostal nič. Klient nevie, že nedostal nič preto, lebo mu tam chýbalo konkrétne pripoistenie PN. Čiže jeho skúsenosť bola zlá. Platil som si 70 eur za poistku, plnenie som nedostal. Chýbala tam tá odbornosť, aby mu ten poradca tú poistku nastavil tak, aby tam mal vykryté všetky situácie, ktoré sa môžu stať, aby pokryli jeho skutočný príjem. Alebo sa mohlo stať, že nedostal plnenie, pretože to, čo sa mu stalo, už bolo vopred zadefinované vo výlukách v poistných podmienkach. Napríklad sú poisťovne, ktoré nekryjú PN-ku v súvislosti s duševnými poruchami a psychickými chorobami. Mám klientku, ktorá bola dlhodobo na PN, mala psychické problémy, mala panické ataky a bola naozaj na PN-ke 4 mesiace, ale splnenia nedostala nič, lebo poradca, ktorý jej poistku robil, jej síce uzatvoril pripoistenie PN, ale zabudol jej povedať, možno to chudák ani neurobil úmyselne, možno to sám nevedel, že v prípade poistnej udalosti PN sú psychické choroby vo výlukách. Čiže opäť len nešťastná klientka a opäť len zlý uhol pohľadu, že však aj tak všetky poisťovne klamú, všetky odžubávajú, oni chcú len peniaze a keď príde na lámanie chleba, tak sa aj tak vykrútia. Toto je najčastejší pohľad. Ale málo kto sa už pozrie, že prečo je to tak. A prečo je to tak, za tým všetkým stojí opäť len neodbornosť toho poradcu. Čiže musíme vychovať odborníkov, aby sa zlepšilo to povedomie poisťovníctva. Aby sa nestalo, že klient je vo vedomí, že platím si takú a takú sumu a nedostanem. Aby klient vedel, že v takej a v takej sume musí mať toto. Aby klient vedel, že už tieto konkrétne situácie pri vstupe do poistenia viem, že nemám kryté, lebo sú to všeobecné výluky, ktoré sú ukotvené vo všeobecných poistných podmienkach. Aby sa nestalo to, že klient zamlčal zdravotný stav, lebo poradca sa ho na to ani neopýtal. Veľakrát sa stretávam s tým, že klient pri vstupe do poistenia má zaškrtnuté v zdravotnom dotazníku otázky v súvislosti s predchádzajúcimi chorobami alebo úrazmi, všade, že nie. A potom poviem klientovi, dobre, neplnili vám, ale vy ste v zdravotnom dotazníku nemali napísané, že máte vysoký krvný tlak, alebo že máte problémy s cholesterolom, alebo že vám našli cystu, alebo že máte problémy so štítnou žľazou. Ak toto poisťovňa dopredu nevie, ona nevie zhodnotiť riziko, do ktorého by pri vstupe do poistenia šla alebo nešla. A pokiaľ poradca sám napíše nie, s klientom sa o zdravotnom stave nepobaví, tak je veľká pravdepodobnosť, že v prípade poistnej udalosti mu poisťovňa plniť nebude, lebo nebol spomenutý jeho zdravotný stav a poisťovňa objektívne nemohla zhodnotiť riziko, do ktorého ide. Čiže opäť prichádzame k tej odbornosti. Čiže celým našim cieľom je vychovávať odborníkov, aby sa zlepšilo to povedomie na Slovensku ohľadne poisťovníctva, aby ľudia sa chceli baviť o poistení, aby sa o ňom chceli dozvedieť viac, aby im táto téma bola príjemná, komfortná, aby v nej videli zmysel, význam. A to je teda našim cieľom. Jeden z cieľov. Tých cieľov je viac.